Ahoj, volám sa Sheila a toto video bolo úplne vytvorené pomocou umelej inteligencie. Maloobchodný priemysel prijíma umelú inteligenciu na revolúciu v zákazníckom servise, riadení zásob, analýze správania spotrebiteľov a automatizácii marketingu. Umelá inteligencia pomáha personalizovať produkty a služby, zvyšuje spokojnosť zákazníkov a zvyšuje predaj. Predpovedaním dopytu optimalizuje umelá inteligencia zásoby, znižuje náklady na skladovanie a minimalizuje nedostatok produktov. Chatboty a virtuálni asistenti poháňaní umelou inteligenciou ponúkajú podporu 24x7, znižujú čakacie doby a zlepšujú efektívnosť služieb. Umelá inteligencia tiež pomáha určiť optimálne ceny na základe trhových údajov, konkurencia, dopytu. Avšak s týmito inováciami prichádzajú právne výzvy, najmä pokiaľ ide o ochranu súkromia údajov. Dodržiavanie predpisov, ako je GDPR, je nevyhnutné, pretože umelá inteligencia spracováva obrovské množstvo údajov o zákazníkoch. Zabezpečenie transparentnosti, nediskriminácie a etického riadenia umelej inteligencie je kľúčové pre budovanie dôvery so spotrebiteľmi. Aby umelá inteligencia prosperovala v maloobchode, je potrebný komplexný právny rámec na ochranu údajov, zabezpečenie spotrebiteľov a definovanie zodpovednosti. Príjmime budúcnosť maloobchodu zodpovedne. Kontaktujte Crowdy.ai ešte dnes, aby ste zistili, ako môžeme posilniť vaše maloobchodné podnikanie.